Michal pod paľbou správ. Kyberšikana. Michal držal mobil v ruke a čudoval sa. Kto mi to píše? Na obrazovke sa objavila správa. Si smiešný. To je škaredé. Zašepkal Michal. O chvíľu prišla ďalšia. Nikto ťa nemá rád. Michal si smutne povzdychol. Prečo mi ubližujú? Mobil stále vibroval a pribúdali nové správy. Neotravuj! Trapoš. Choď domov! Vypadni. Videl si sa? Cítim sa sám. Povedal si Michal. Na displeji sa objavila ďalšia veta. Radšej sa odhlas. Michal mal slzy v očiach. Michal zažil kyberšikanu. Michal si utieral oči a povedal. Musím to niekomu povedať. Ukazuje mobil mame. Neboj sa, pomôžeme ti. Už nie som sám. Povieme to učiteľke. V škole Michal vystúpil pred triedou a povedal. Dostal som zlé správy. Učiteľka vážne prikývla. To je kyberšikana. Spolu to vyriešime, neboj sa. Kamarát ho podľapkal po pleci. My stojíme pri tebe. Ďakujem, kamaráti. Spoločne je ľahšie bojovať. Preto sa nikdy nebojte a povedzte to niekomu staršiemu. Ten vám určite s tým pomôže. Trieda diskutuje o šikane. Nie je správne ubližovať cez internet. Šikanu vždy treba nahlásiť. Ak niekoho šikanujú, zastaneme sa ho. Som šťastný, že mám priateľov. Zlé správy zmizli a dobré ostali.